Máme meškanie, takže máme všetko čas Hej, na ale svete. Ja som sa hlavne rozhodol ísť voliť aj s týmto vlakom pretože mi záleží na budúcnosti Slovenska a určite taká tá najhlavnejšia téma je určite pre mladých ľudí to, aby neodchádzali proste zo Slovenska preč, či už to je kvôli škole, alebo či už kvôli pracovným miestam, alebo rôznym iným aspektom. Dobrovoľníkom som sa rozhodla byť, pretože nám dali možnosť sa dostať domov a ísť voliť. Tak toto je spôsob, ako sa im odplatiť.